Nie, nakoľko projekt Fanon Park nie je pôžička ani rizikový startup. Investujete do akcií spoločnosti, ktorá má hmotný majetok, budovu a zariadenia. V prípade neúspechu by sa spoločnosť mohla zlikvidovať a majetok predať. V najhoršom prípade teda nezostanete bez ničoho. Hodnota aktív poskytuje prirodzené krytie investície. Investícia do akcií nie je viazaná na konkrétnu dobu. Každý rok po uzavierke sa zisk rozdeľuje formou dividend. Ak sa rozhodnete akcie predať, môžete ich ponúknuť iným akcionárom alebo tretím stranám. Hodnota akcií rastie priamoúmerne s výnosom projektu podľa štandardného bankového koeficientu, pričom odhadovaný ročný rast hodnoty je približne 6%. Výplata dividend prebieha raz ročne po ročnej uzávierke a schválení účtovnej závierky valným zhromaždením. Valné zhromaždenie prebieha per rollam, teda e-mailovou formou, pohodlne a efektívne. Každý akcionár dostane dividendu na svoj účet podľa počtu držených akcií. Akcie sú zapísané v centrálnom depozitári cenných papierov. V prípade predaja kontaktujete spoločnosť a oznámite svoj zámer. Predkupné právo majú existujúci akcionári a ak nikto z nich neprejaví záujem, akcie môžete predať tretej strane. Celý prevod je oficiálny a transparentný. Park má viacero zdrojov príjmov. Vstupy na atrakcie, ako sú najmodernejšie simulátory, virtuálne motokáry, minigolf, detskú zónu a iné. Eventy ako firemné akcie a podobne. Ďalej reštaurácia, reklama, prenájom priestorov a špeciálne zážitky. Navyše ide o unikátne miesto bez priamej konkurencie v regióne, čo zvyšuje jeho stabilitu a potenciál rastu. Projekt je kalkulovaný s konzervatívnym scenárom. Dokonca aj pri podhodnotení tohto konzervatívneho scenára, teda pri dosiahnutí len 50 až 70 % plánovanej návštevnosti, zostáva zisk pre akcionárov veľmi zaujímavý. Navyše, fixné náklady sú udržiavané na rozumnej úrovni a park má rezervy aj z iných zdrojov príjmu. Projekt má k dispozícii 799 akcií na predaj z celkových 1600. V prvej fáze už bolo viacero akcií rezervovaných. Informácie o zostávajúcich voľných akciách sú zverejnené online na stránke formou živej mapy predaja. Áno, všetci akcionári budú mať nepretržitý prístup k priebežným výkazom cez zabezpečený interný portál. Každý rok budú zverejnené úplné výkazy. Valné zhromaždenie sa koná per rollam, teda e-mailom, takže všetko je pohodlné, digitálne a transparentné. Áno, aj jeden akcionár je plnohodnotný spoluvlastník. Okrem dividend a hlasovacieho práva má výhodu. On a až 3 ním určené osoby majú 30% zľavu na všetky atrakcie v parku po celú dobu držania akcie. Áno, akcie spoločnosti s pravidelnou dividendou sa započítavajú do majetku a zvyšujú bonitu investora. Pravidelné dividendy sa považujú za stabilný príjem, čo môže zvýšiť dostupnú hypotéku až o desiatky tisíc eur. Netvrdíme, že by ste nemali investovať do nehnuteľností, ale naopak. Investícia do Fanon Parku ponúka výhodnú možnosť diverzifikovať svoj kapitál a zároveň si tým uľahčiť neskorší prípadný nákup nehnuteľnosti. Pravidelné dividendy z tejto investície môžu výrazne pomôcť pri budúcom financovaní kúpy vlastného bývania alebo iného majetku. A navyše samotná hodnota akcií prirodzene rastie spolu s výnosmi projektu.